u našeho nového videa Spin the Wheel 3. diel. Virálny chlapec po 12 Klop, rokoch. klop, klop. Kde je ten Lukáš? Zakričte Lukáš! 3, 2, 1. Lukáš! Áno! Je tu! Máme tu ďalšie Spin the Wheel. Oh, way. To sa nám páči. Takže začíname o 2 kola. Toto asi sme už nemali. Či mali? Neviem. Počkaj, som tam videla dekodal. Kedy je Facebook 2000 odberateľov. Počkajte na chvíľku. Sme späť. No. 3, 2, 1. Lukáš! Lukáš! Je tu. Dobre. Čo je naše... Čo máme... Čo to je? Hneď na začiatku domáce úlohy. Domáce úlohy. Ok, ja neznášam domáce úlohy, oni sú tie najhoršie a bohužiaľ neznášam ani školu. Ja neznášam domáce úlohy, keby existovala škola, ale bez domácich úlohov. Mňa náhodou domáce úlohy majú byť na doma. A vám poviem, v Poľsku normálne v škole si robia domáce úlohy a doma, no teda obce v Poľsku majú zakázané úlohy domáce. Isto, nie? Čiže Poľsko sa má. Oklameš. Jop. Ďalej Spin the Wheel, Lukáš. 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 No a čo máme? Kde je to? Máme také nerozumité vec. Driemnutie. Či Po obede. napíše, či No to ja po obede, Poď sa. Povedz. Čo No. to máš radšej, ne? ja po obede niekedy si oddychnem na tablete, položím, budem kúkať YouTube, aby som si oddychol. No ale ináč neoddychujem, len keď ležím a oddychujem na tablete, na mobile. Čiže teraz Sara. OK, ja milujem, hlavne po obede, keď som plná po obede, tak ja si idem trošku zaspinkať, aby mi bolo lepšie, lebo som vtedy plná. Alebo keď tak moja sestra, nepoviem meno, počkajte. Aha, ja som cítil, na to som to povedal. Sami. Na čo to hovoríš? Potrebovala som si kýknúť, prepáčte. No nič, moja sestra, ona je moja staršia, teraz tu nie je. Prepáčte, ale potrebovala som si kýknúť, ale nešlo mi. Tak ona vždycky pri mobile zaspí, ale nech sa dýchne, alebo vaši rodičia po obede zaspia. Dobre, Lukáš, poď. Čo bude ďalej, čo bude ďalej, čo bude ďalej, pam, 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 pam. Play games. Roblox, Geometry Dash. alebo Sekai, alebo Geometry Dash, alebo Block Blast, alebo editovať videa, to je všetko. Lukáš. No a čo napríklad Best Play na to je? No ja najradšej hrám Roblox a keď som u tata, tak častejšie kúkam YouTube. Niekedy hrám aj Block Blast, ale keď neviete, čo je Best Play za hru, tak to vám môžem poradiť, že je taká na obchod Play, Best Play. Je tam normálne budete hrať za coiny a z tých coinov za 3 hodiny budete mať normálne centy. A o 3 centoch si môžete preposlať na PayPal. Keď neviete, čo je PayPal, je to taká platobná karta, kde sa musíte prihlásiť. No poď spin. Lukáš. Čo je tu zeléko? Naše jedlo, akože fakt jedlo. Aké máme obľúbené jedlo? Nie. Aké máš? Čo by si urobil za jedlo? Ja by som rád napiekol dáku babovku. A
Alebo rovno aj knedlík. Lebo milujem miešané testa. Aj knedlík. Proste vajíčko, mlieko, možno aj vodu, Aj mlieko. aj strúhanku, či potom iba všetko. Myslíš tie pomieša. placky od rezňa? Hej. To neviem. Však to. A z toho by som to cesto miešal, potom nerozdelil. Normálne ideme ďalej. Nie, ešte ja som nebola. Tak Ja som chodila pekať alebo variť na krúžok do školy, ale keďže už sa mi to nechcelo, bohužiaľ už som prestala to robiť aj s mojou spolužiačkou, nás to proste nebavilo. Takže by som urobila si palacinky, mafiny, brinzové halušky a nejakú polievočku fajnú. Určite parkovú, to je robená. Alebo potom placky, o čom hovoril Lukáš. Takže aj s kečupom, alebo s koktejlom, to je z Belgicka, to je taká omačka, alebo takárka. Takárku ešte som neskúšala, alebo umeletu. Umeletu som skúšala, ona je fajná. Aj so salámom, alebo francúzske zemiaky ja milujem proste. Bonjour. Ej. Alebo by som takú fajnú plevočku paradajkovú. Moc dečkovú nemám rada, ale mám si radu. Alebo keď tak normálne vývary, ako robia v škole, doma my máme také masné, lebo my si tam dávame meso. A naraz by som k tomu pitej dala, by som si dala kolu alebo malinovku, čistú vodu, asi niekedy nemám rada. A čo ešte by som mala? Asi waffle by som urobila, alebo keď toasty, také trojuholníkové, alebo také mini palacinky, to sa volá po anglicky pancakes, také mini krúžka. By som to nedávala karamelná, takže si na to dávam med s masom, ale ja si to tak nedávam. To tak sa robia v Amerike a brinzové halušky s kapustou, ja milujem. A hlavne brinzové halušky s pažitkou. My máme domácu pažitku, že máme veľké zasedené, nie zasedené, ale proste, že ho strineme, zakrájame, unieme a dáme na to prostriedky. Potom hranolky vypražaným sírom alebo nuggetky, alebo rybácie prostriedky, to sú také akoby, ale také piškoty dlhé. Alebo ryža s hranolkou, s omáčkou, s mesom, ale hranolky si alebo proste by som si dávala salámu, čo dávame na našu Tobiasovi. On sa volá Tobias, on má rasu z Yorkshire a on má na takú salámu a ja ju milujem, tak buď si ju dám do sandwichu, alebo proste mamina nám dá proste na večeru, alebo na raňajky, že nám teda tú salámu len dám, taká hrubá saláma, neviem, sa volá, v červenom obali. Ja si dám s kečupom s hocičom. Alebo parky trošku, platí kurácie a spíske nám rada. Syrové, no vidíte, sír, tam, smeka, stiernu, pocíte, aj na kore, aj na ruky, proste všade. Tak, ja moc nemám rada, ale stále chuťa. Ja mám viac spíske, mám rada, ako si zoberiete na ruku, aj je to výborné. Kurácie meso. Kurácie milujem, keď neviete, tak mi napíšte do komentáru. A ďalej, posledné, čo tu máme, sú kurácie nožky, no, tak posledné. Kurácie nožky s rýžou, ja som nikdy mal, počkej, s rýžou som mala, aj so zemiakmi, kaša, ako máš kaši. A trošku mačku na to. Posledné, čo tu máme, aha, rezne so zemiakmi. Mamina videla na Facebooku rezne s rýžou. Alebo keď tak máme že kapustovú polievku, alebo šalátu na štedrý večer, to milujem s rezňou alebo s rybami. Ja vždycky rezňou, lebo ja ryby moc nie som priateľom, ale mám to rezne. Áno. Posledné je go out vonku, máme refresh, od 10 ráno som chodila vonku a tak 11:44. Haló. Nie 33. Ale 404. Au. 1, 2, 3. Call me Ferrari. No, to je všetko pre to video. Ahoj. Nezabudnite like a odber. Napíšte do komentáru, ak chcete viac tých videí. Uvidíme sa v ďalšom videu. Čaute.